priatelia si neklamú. Miša, okrem roboty, ťa nechcem vidieť. My sme prišli ťa poprosiť, my zase chceme pašovať. Toto je hanobenie podobične verejného činiteľa. Boh má so mnou asi iné plány. To ma naozaj opustíš? Veď vieš, že... Ukľudni sa! Nemal si mi zničiť môj dron! Zbavi si sa! Áno! Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.